Nugosu mi poslalo ďalší balíček, tak sa poďte so mnou pozrieť, čo im poslali. Ideme sa spolu na to pozrieť. Takže v balíku sa nachádza tento kolektorský box. Takýto nádherný box. A ideme sa pozrieť, čo je vnútri. Takže ako prvé, čo tu máme, je tento shaker s týmto novým dizajnom. Nádherný. Klasický shaker a takýto pekný farebný vrchnačik. Potom tu máme Bloodborne Edition Score, ktorý je v príchutí krvavý pomaranč, čo si myslím, že sa tomuto štýlu a k tomuto kolektorskému boxu aj hodí. Takto je toto je znázornené. Takže krvavý pomaranč. Ďalej, čo tu máme, ich kartička zberateľská. A ako úplne poslednú vec, tak najviac crazy je táto krv v ampulke. A je to vlastne infikovaná krv a samozrejme je to iba zberateľský kus, hej, slúži to na vystavenie nejakým spôsobom, nejakú dekoráciu, takže určite to neotvárajte a určite to nepíte. Toto všetko je teda momentálne novinkou na stránke nugosu.gg. Na kolektorské boxy a na zľavnené produkty neplatí môj kód ATKA10, ale na všetko ostatné platí, takže čokoľvek, čo si dáte do košíka a nie je to zľavnené, tak budete mať na to zľavu 10%. Takže to určite využite a to si určite objednáte, lebo je to fakt pekné. Pa, pa!